Pražský notár Furda sa pred sudcu postavili iba po druhýkrát a už padol rozsudok. Trvalo však 2 roky, kým vôbec proces začal. Ruda bol stále práce neschopný. Zlom nastal až potom, ako skončil vo väzbe po obrovskom fiasku s Deflimpiádou v Tatrách. Obaja muži však neustále opakovali jediné, a to, že sú nevinní. Rozsudok ich tak nepotešil. Z toho som nemal ani halier, ale nebudem sa vyjadrovať ničomu, prosím. Sme zaskočení a prekvapení. Neuvažovali sme vôbec nad výškou trestu, jednoznačne sme uvažovali nad tým, že budeme oslobodení v plnom rozsahu. Podľa obžalovy mal takmer 2 milióny eur Jaromír Ruda získať od istej súkromnej firmy v súvislosti s organizovaním Deflimpiády. Mala to byť akási záruka solventnosti. Na Rudov pokyn mal údajne obžalovaný notár peniaze rozposlať na niekoľko účtov. Odtiaľ väčšina zmizla, zostalo z nich iba 100 000 eur. Rozsudok považujem za zákonný, spravodlivý a vecne správny. To je všetko. Určite využijeme naše právo na obhajobu a určite sa uvidíme na tom odvolacom senáte. Jaromír Ruda má však okrem toho na krku aj ďalší 11 miliónový podvod. Peniaze určené na dostavbu štadiónov a ubytovanie účastníkov Deflimpiády zmizli. Zostali iba prázdne účty a naša